Si sa, molti ragazzi non amano andare a scuola, non la trovano né divertente né interessante, per molti è addirittura un disagio, si sentono di entrare in un luogo del giudizio, una specie di tribunale delle materie. Sono convinto però che la colpa non è degli studenti, ma che ognuno di loro reagisce all'ambiente che incontra. Questa scuola si trova nel cuore della Slovacchia ed è l'unica al mondo nel suo genere e che ha molto da insegnare su quest'argomento. È una scuola statale, materna, elementare e media ed è una scuola di falconeria. Ciò vuol dire che un ragazzo in Slovacchia può decidere se andare in una classica scuola o iscriversi a questa di falconeria e al termine dei corsi avrà comunque la sua licenza di scuola elementare e media. Quando sostengo che i ragazzi reagiscono all'ambiente che incontrano, penso agli studenti di questa scuola che ogni mattina si alzano per venire qui e quello che li aspetta, oltre la porta, è questo. Je to orol stepný, má 2 roky, vyliahol sa priamo u nás v tejto škole, lebo vlastne odchovávame tieto orly stepné. Rozpätie krídel má okolo 2 metrov a váži do tých 2 kilogramov. No tak teda toto je sova, alebo vír africký a on bude mať teraz niekedy rok. Tak ja som šiestačka. To je vlastne sova, ktorú sa ja starám. Rozpätie krídel by mal mať okolo tých 90 cm. Per raccontarci tutto su questa scuola ci ha concesso gentilmente e con orgoglio un'intervista il direttore e fondatore di questo istituto, il signor Pavel Michal. Takže momentálne sa nachádzame v základnej škole s materskou školou Maximiliána Hela v Štiavnických Baniach. Sme štátnou školou, čiže štátna klasická škola základná, čiže sme normálnou školou, kde prebieha normálny vyučovací proces, kde sa vyučuje jazyk slovenský, čiže náš materinský jazyk, cudzie jazyky, geografia, biológia, matematika, rôzne iné predmety, ale história samozrejme. Ale máme náš vzdelávací proces rozšírený o vyučovanie predmetu sokoliarstvo. Naša základná škola je prvou základnou školou na svete, kde sa oficiálne učí predmet sokoliarstvo, ktorý je známkovaný a deti majú vlastne na vysvedčení aj predmet sokoliarstvo a známku tam. Naša škola je vidieckou, dedinskou školou, na ktorú chodí veľa aj mestských detí, no ale sokoliarstvo nám reálne zachránilo našu základnú školu. No a vlastne keď sme sem nastúpili, keď vznikala táto myšlienka, tak táto škola bola odpísaná na zánik. Dokonca táto škola bola najhoršia škola v tomto regióne. Dneska máme opačne, máme veľmi veľa detí a to aj teda vďaka systému, klíme na škole, ľudskosti, ale aj teda vďaka sokoliarstvu, lebo sokoliarstvo priťahovalo pozornosť a priťahuje aj tie deti k nám do školy. È vero che questa è l'unica scuola al mondo di falconeria? Hovže priama otázka. Je to pravda, že toto je jediná škola na svete, ktorá vyučuje sokoliarstvo? Sme jediná základná škola s povinným predmetom sokoliarstvo. Vznikla škola nedávno pár rokov dozadu v Alajne, čiže v Arabských Emirátoch, ale je to len taká víkendová škola, taká kempová škola. Nie je to oficiálna škola, kde sa oficiálne vyučujú predmety ako na našej základnej škole. Ja sa sokoliarstvu venujem od malička, od svojich 10 rokov, tak vďaka sokoliarstvu alebo vďaka dravcom som si vybral aj strednú školu, na ktorej som začal študovať. Bola to stredná lesnícka škola a tam už vtedy bolo sokoliarstvo ako krúžok, ako hobby, tak ma to veľmi fascinovalo a pritiahlo ma to vlastne k tomu môjmu aj neskoršiemu možno zámeru, povolaniu, a to lesníctvo. Tým, že som už ako študent strednej školy sa venoval sokoliarským krúžkom, ktoré sme zakladali v meste Banská Bystrica, sokoliarskú jednu krúžku, tak som začal pracovať s deťmi. Takže tam ma začali tí dravce učiť pracovať s deťmi, pracovať s mládežou, komunikovať s ľuďmi. Čiže to mi zasa otvorilo ďalšie dvere môjho života a tie dvere bolo zasa učiteľské povolanie a tam som vlastne zostal. Harris Hawk alebo myšiak štvorfarebný je to mexický dravec. Zaujímavosť tohto dravca je to, že
hniezdia na kaktusoch a keď idú na lovy, tak nejde len samec alebo mamina, ale ide celá rodina, že família. Harry sihovky pochádzajú z Mexika. Sú to mexické dravce. Sokoliarstvo je určite magnet pre našich žiakov. Niektorí žiaci, ktorí sú preto narodení, aj vydržia byť sokoliarmi, lebo to je veľmi náročné, lebo o toho dravca sa treba starať cez voľné dni, cez prázdniny. Aj teraz dneska máme prázdniny tu priamo na škole a je tu množstvo detí. Čiže je to magnet. Niektoré deti, ale samozrejme, keď zistia, že to je veľmi zodpovedný životný štýl, tak nie všetci vydržia, ale nemôžeme byť všetci sokoliari. Ale napriek tomu tým, že to je aj povinný predmet, aspoň k tomu privoňajú. Dostanú tie základy sokoliarstva, vedia, čo to je zodpovednosť, vedia, čo to je starať sa o živočichy, vedia, čo to je komunikovať a tým pádom sa z nich stávajú aj iní ľudia a lepšími ľuďmi. Máme medzi sebou aj deti alebo žiakov, ktorí majú problémy komunikačné, sa cítia utiahnuto, ale tým, že komunikujú s verejnosťou cez tie dravce, tým, že im verejnosť dáva otázky, vedia odpovedať, tak sa zlepšujú aj ich komunikačné schopnosti. Čiže toto sme sa pretavili do takej ďalšej myšlienky a chceme sa venovať aj terapii pomocou dravcov. Sme sa nazvali Aves terapia, čiže toto už začneme pomaličky využívať aj v takýchto nejakých našich aktivitách na tom, aby sme skvalitňovali a zlepšovali život mladých ľudí. Predmet sokoliarstvo sa vyučuje oficiálne od 5. ročníka po 9. ročník, čiže od tých 9-10 rokov po tých 15 rokov. No a je tam 1 hodina týždenne v rámci rozboru. V rámci toho predmetu máme aj tú triedu rozdelenú na 2 časti. Máme tu pani učiteľku, ktorá učí teóriu sokoliarstva a druhú pani učiteľku, ktorá učí prax, a to praktické sokoliarstvo. A mladšie deti, ktoré sú mladšie ako v tom 5. ročníku, sa venujú sokoliarstvu aj v rámci záujmovej činnosti krúžku, mimoškolskej činnosti. Čiže keď skončí klasická škola, naobedujú sa deti a prichádzajú k nám do sokoliarne, do tohto nášho areálu sokoliarského, kde sa tomu venujeme do 3., do 4., do 5., podľa toho, ako sa tým deťom chce. Čiže veľmi rozumne využívajú svoj voľný čas. Nie sú len na sociálnych sieťach, nie sú len na hrách, ale tie deti reálne pracujú s niečím reálnym, nie len virtuálnym, ale pracujú aj s niečím, čo im dá do budúcnosti ďalšiu alebo ukáže ďalšiu životnú cestu. Čas letných prázdnin, to sú mesiace júl a august, máme školu dennodenne otvorenú pre verejnosť. Naši žiaci sprevádzajú turistov, ktorí sem prídu a hostí, ktorí sem prídu. Robíme aj veľmi pekné sokoliarské vystúpenia. Počas týchto 2 mesiacov je to okolo 18 000 návštevníkov, ktorí navštívia našu základnú školu, dostanú informácie o sokoliarstve, dostanú informáciu o ochrane prírody, dostanú tí návštevníci informáciu o klimatickej gramotnosti alebo o klíme, o zmene klímy, pretože naša škola je zameraná aj na rozvoj klimatickej gramotnosti. Naše sokoliarské vystúpenia majú dobré meno, čiže sme pozývaní aj do zahraničia, nielen na Slovensku a po celom Slovensku, ale aj teda krajiny ako Česká republika, Poľsko, Maďarsko. Navštívili sme viackrát aj teda Taliansko, kde sme prešli od severu Talianska po juh Talianska s našimi vystúpeniami po rôznych nočných alebo večerných vystúpeniach, hlavne v rámci leta. Takisto sme navštívili aj s vystúpeniami talianský ostrov Sardinia. No a samozrejme Veľká Británia, Francúzsko, Nemecko. Sokoliarstvo je zapísané na listinu svetového dedičstva UNESCO. Má to veľký význam, lebo je to dedičstvo nehmotné a čo na tom zaujímavé, ako si aj tu môžeme na tejto škole všimnúť, že sa to odozdáva z generácie na generáciu. Čiže to umenie, ktoré tu vidíme, v podobnom štýle sa používalo pred 4000 rokmi. Či to sokoliarská výstroj, sokoliarská rukavica, ktorá bola podobná viac menej nezmenená už 4000 rokov. Sokoliarská výstroj, ako sú pútka, obratlík, tak štýl výcviku a tréningu toho dravca sa nemenil 1000 ročia, čiže je to veľmi starodávne umenie, ktoré sa posúva z generácie na generáciu aj teraz. Moja ale predstava je ísť ďalej. Je to veľmi výnimočné, nielen na Slovensku, ale aj vo svete. Nechcem, aby to voňalo nejakou samochválou alebo nejakým chválenkárstvom, to vôbec nie, ale skutočne je tu veľmi veľký kus energie. A nie len nás ako učiteľov, ale hlavne tých žiakov. A asi by to bolo treba posunúť niekde vyššie aj za hranice nielen Slovenska, ale aj za hranice Európy a Európskej únie, lebo je to niečo výnimočné. A tento model vzdelávania je veľmi zaujímavý model, ako ukázať deťom byť úspešným žiakom a úspešným človekom. Sven?
som bývala žiačka tejto školy a momentálne teraz tu aj pracujem v sokoliarni. Tak ja keď som sem chodila, tak to začiatku ešte dravce neboli, keď som bola v škôlke a potom vlastne keď som bola v nejakom 3. ročníku, tak prišiel pán riaditeľ s dravcami, no a tedy sa tomu venujem stále. Tak ja sa starám o jedného z tých orlov stepných, ktoré sme si tu odchovali. Ten má 7 rokov, starám sa od jeho asi 3 mesiacov. No a momentálne ma teší, alebo teda také zaujímavé je to, že ako na mňa reaguje. Vždycky, keď ja prídem k nemu, máva krídlami, volá na mňa, komunikuje a teda v podstate sa na mňa teší, že ho zoberiem na rukavicu a že budeme spolu lietať. Čiže to také úplne to spraví takú radosť. Tým, že sme klasická štátna základná škola, tak sem chodia deti, ktoré to sokoliarstvo nebaví, ale tých detí, ktoré to sokoliarstvo baví, tak sa tomu môžu venovať v rámci krúžku a potom v rámci toho krúžku, keď sa už niečo priučia a už vieme teda, že môžeme zveriť nejakého dravca, tak sa im prideli, o ktoré sa stará len to jedno dieťa. Tak ja mám na ruke sovu snežnú, alebo inak nazývanú je belaňu tundrovú. Tieto vlastne sovy žijú teda v tundrách na severnej časti našej pologule, živia sa nejakými hlodavcami. No a tým, že vlastne taká biela, tak je taká, že splýva s tým snehom, čiže to sfarbenie je prispôsobené aj prostrediu. Na rozpätí krídel takéto sovy okolo 1,5 m a váži okolo 1,5 kg. Na škole máme približne 60 dravcov, ale samozrejme máme tu aj iné dravce, ako sú plazy, ako je krokodil, leguán, ako sú exotické papagáje, opice, máme tu tropický prales, máme tu provencálskú záhradu, máme tu toho veľmi, veľmi veľa. Tak teraz vás pozývam, poďte so mňou. Dravce, ktoré máme na našej základnej škole, sú odchované v zajatí, čiže neboli chytené v prírode, ale sú odchované v zajatí buď sokoliarmi, alebo máme dravce zo zoologických záhrad. Okrem toho, naša škola je zapojená do viacerých záchranných programov. Jeden z tých programov záchranných, medzinárodných, čiže svetových programov je záchrana orliaka kamčatského alebo východného dravca, ktorý žije v Kamčatke, Čukotke alebo na Kurilských ostrovoch, prípadne na ostrovoch Hokkaido. Je to v spolupráci so zoologickou záhradou v Moskve. Oni rozhodnú, alebo oni koordinujú tento program a keď sa vyliahne u nás mláďa, oni rozhodnú, kde to mláďa, ktoré sa vyliahlo u nás na škole, bude vypustené do voľnej prírody. No a tu máme druhý program záchrany, to sú tieto opice, vlastne to tamarin pinči, ktorý patrí medzi 20 najohrozenejších primátov na našej planéte. Žijú v Kolumbii, v amazonskom pralese, ktorý sa zmenšuje a na tom danom mieste, kde žije tento druh opíc, tým pádom sú ohrozené vo voľnom prostredí, takže je treba, aby takéto podobné programy záchrany existovali a naša škola má spoluprácu takisto aj so zoologickou záhradou v Košiciach, ktorá je na Slovensku. Come ultima tappa Pavel ci mostra alcune lezioni che seguono gli studenti. Ci mostra che i ragazzi non imparano soltanto ad addomesticare i rapaci, ma l'esperienza comincia addirittura dalla fecondazione. Continua con l'assistenza alla crescita del cucciolo, si occupano, studiano e proteggono fin dalla nascita il piccolo animale, fino a farlo diventare il suo compagno di volo. Questa scuola ci dimostra che se gli studenti trovano un ambiente entusiasmante,
Se proponi loro una materia specifica che catturi l'euforia, crei un ponte che collega allievi e professori senza timore. La scuola viene così percepita come un'esperienza per cui alzarsi volentieri la mattina, a beneficio anche di tutte le altre materie. Questa scuola così originale stimola i ragazzi ad osservare anche la vita fuori da qui in modo originale, da un'altra prospettiva, come del resto fanno i rapaci, che guardano il mondo dall'alto. E vedere il mondo dall'alto è un insegnamento, una metafora della vita, perché più ci si allontana dalle cose e meglio possiamo capirle. Un'altra caratteristica dei rapaci che ritrovo qui è il potere della libertà che si sente in questa scuola, circondata da boschi e laghi, dove le lezioni continuano, libere come un'aquila,